Dobrý večer, prajeme zo Slovenska, posláme krásny večerný od nás taký sichravejší pozdrav do Čiech. Veľmi pekne ďakujem za možnosť, že sa môžem zúčastniť tejto online konferencie. Volám sa Ivana Šarlinová a takmer 35 rokov sa venujem problematike zdravotného sociálneho nemocenského poistenia, ako aj formám sociálnej pomoci onkologickým pacientom. Aktuálne pracujem v onkologickej nemocnici ako sociálna poradkyňa a v Lige proti rakovine ako sociálno-právny poradca. A dovoľte mi, aby som sa podelila hlavne s takými svojimi praktickými skúsenosťami, s ktorými sa ja stretávam pri riešení problémov, ktoré majú onkologickí pacienti na Slovensku. Takže nech sa páči, budeme sa posúvať ďalej. Keď je našemu onkologickému pacientovi diagnostikovaná onkologická choroba, v podstate na Slovensku nie je nejaký veľký problém byť vypísaný alebo dostať sa na pracovnú neschopnosť. To znamená, že byť ospravedlnený v práci z dôvodu nepriaznivého zdravotného stavu. Už máme dokonca, sa trošičku posúvame aj ďalej, že trošku digitalizujeme aj toto prostredie, už máme zavedené EPN-ky, e-recepty, sociálna poisťovňa tento rok zaviedla aj elektronický účet poistenca sociálnej poisťovne, čo je veľmi dobré, lebo celý tento systém sa stáva taký prehľadný, pacient má kedykoľvek možnosť vstúpiť do tohoto systému, vidieť, v akom štádiu sa nachádza konanie napríklad o jeho dávku a podstatne sa urýchľuje aj celý systém riešenia, napríklad keď si niekto podá žiadosť o dávku nemocenského. Táto pracovná neschopnosť na Slovensku je podmienená tým, že jednak pacient musí mať odpracovaných minimálne 270 dní pred vznikom nemoci, aby mu mohol vzniknúť nárok na dávku, ktorú vypláca sociálna poisťovňa. Táto dávka sa volá nemocenské. Pokiaľ pacient nemá zaplatenú túto dobu nemocenského poistenia, tých 270 dní predtým, ako bol vypísaný na PN-ku, tak bohužiaľ nárok na túto PN-ku mu nevzniká. Teda on je síce pracovne neschopný, ale nemá finančnú dávku zo sociálnej poisťovne. A takisto napríklad, keď má aj dlh v sociálnej poisťovne na nemocenskom, ktorý je veľmi nízko nastavený, podľa môjho názoru je to dlh vyšší ako 5 eur, takisto mu nevzniká nárok na nemocenské. Tu vidím dosť veľké rezervy, čo by sa ešte dalo urobiť v prospech našich onkologických pacientov alebo vôbec každého pacienta, ktorý je vypísaný na PN-ku. U nás na Slovensku platí, že pokiaľ má pacient zaplatených tých 270 dní nemocenského poistenia pred vznikom PN-ky, tak môže poberať nemocenské finančnú dávku zo sociálnej poisťovne po dobu podpornú. Tá podporná doba je 52 týždňov, to je jeden kalendárny rok. A v tomto období prvé 3 dní má nárok na 25% denného vymeriavacieho základu, ostatné zvyšné dni sú vo výške 55% denného vymeriavacieho základu. Takže v podstate ten finančný príjem pacienta sa zníži cca o polovicu, veľmi približne, asi o polovicu. V prípade, že pacient má zaplatenú kratšiu dobu, ako je 270 dní, táto doba podporná, teda doba, po ktorú sa platí pacientovi nemocenské, sa alikvotne znižuje, skracuje. Pre slovenských pacientov je výhodné aj to, že od 1. júna 2022 bol zavedený súbeh nemocenského a invalidného dôchodku. To znamená, že keď niekto pred rokom 22, pred tým 1. júnom 2022 bol dlhodobo nepriaznivo chorý a chcel požiadať o invalidný dôchodok, musel najskôr požiadať o zastavenie výplaty nemocenského a až od dňa zastavenia výplaty nemocenského mohol byť takéto osobe priznaný invalidný dôchodok. Dnes to už neplatí. Keď chorá osoba, keď pacient z dôvodu dlhodobo nepriaznivého zdravotného stavu požiada o invalidný dôchodok, môže o túto žiadosť podať už v čase behu, kedy poberá nemocenské, teda aj počas tejto podpornej doby a v prípade, že mu je invalidný dôchodok priznaný aj spätne, najviac môže byť priznaný 3 roky spätne, tak tento súbeh nemocenského a súbeh invalidného dôchodku je v poriadku, nekráti sa invalidný dôchodok o výšku tohoto nemocenského. To je také, podľa mňa, relatívne dobrá taká východzia pozícia pre
pacienta, ktorý má znížený finančný príjem z dôvodu nižšej nemocenskej, ale súčasne môže byť doplnený tento príjem po priznaní invalidného dôchodku. Každá osoba, ktorá je vypísaná na PNK, tak musí dodržiavať liečebný režim. To znamená užívať lieky a dodržiavať nariadenú životosprávu jeho ošetrujúcim lekárom. Súčasťou tohoto liečebného režimu je aj to, že musí sa zdržiavať na mieste, ktoré si určil ako miesto pobytu počas PNK, s tým, že tento liečebný režim je kontrolovaný jednak zo strany kontrolných pracovníkov sociálnej poisťovne, pretože tá je platičom nemocenského, tá vypláca dávku nemocenského, ale súčasne, keďže prvých 10 dní platí toto nemocenské aj zamestnávateľ, môže vykonávať kontrolu, či sa zamestnanec naozaj zdržiava na tomto mieste, ktoré nahlásil ako miesto pobytu počas PNK. Takúto kontrolu môže vykonávať aj jeho zamestnávateľ. Takže je taká kontrola ako keby dvojitá. Počas PNK môže byť pacientovi schválená aj vychádzka. Tieto vychádzky a o vychádzkach počas PNK rozhoduje výlučne ošetrujúci lekár pacienta. Najčastejšie sa vychádzky stanovujú 2 hodiny do obeda, 2 hodiny po obede alebo 4 hodiny v kuse. Závisí to naozaj od toho, ako účelnosť a efektívnosť týchto vychádzok posúdi ošetrujúci lekár pacienta. Na Slovensku existujú aj neobmedzené vychádzky, sú to tzv. Celodenné vychádzky, kedy pacient má na 24 hodín dovolené zdržiavať sa aj mimo toho miesta, ktoré nahlásil ako miesto pobytu na PNK. Ale v poslednom roku sociálna poisťovňa zistila, že tieto celodenné vychádzky sa značne zneužívajú a pristúpila k takému prísnejšiemu systému na schvaľovanie týchto vychádzok. S tým, že pokiaľ pacient žiada celodennú vychádzku a jeho ošetrujúci lekár usúdi, že áno, toto je naozaj dobre na psychiku pacienta, napríklad pacient má výrazné psychické problémy alebo je to vyššie štádium onkologického ochorenia, že bolo by to veľmi dobré, tak sociálna poisťovňa vyžaduje, že takéto odporúčanie na celodennú vychádzku môže dať psychiater, pričom psychiater vo svojom odporúčaní uvedie, aký účel, aký efekt očakáva od tejto celodennej vychádzky a súčasný psychiater môže dať túto celodennú vychádzku len na určitú obmedzenú dobu. Nemôže to byť napríklad na celé podporné obdobie alebo počas celej doby trvania PNK. Môže to byť napríklad na mesiac, na 2 alebo na 3 mesiace a potom vlastne sa už nabieha na ten klasický režim, na tie vychádzky v obmedzenom režime v priebehu dňa, nie na tie celodenné. Táto pracovná neschopnosť na Slovensku je veľmi prísne sledovaným inštitútom, pretože bohužiaľ dochádzalo aj k zneužitiu týchto péniek, bolo veľmi veľa fiktívnych péniek, s tým, že Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny pristúpilo k sprísneniu kontroly už ako priznaných péniek. A na základe vlastne tejto kontroly došlo k výraznému zníženiu počtu ľudí, ktorí boli vypísaní na PNK. A súčasne aj doba PNK, ktorá v priemere za minulý rok bola 43,5 dňa, sa znížila na 41 dní. To je asi priemerná doba pracovnej neschopnosti na Slovensku. Tá sila alebo tá pozícia sociálnej poisťovne pri kontrole PNK bola posilnená aj tým, že zaviedla sa kompetencia posudkových lekárov, že aj posudkoví lekári môžu vstúpiť do tohto procesu a môžu nariadiť, dať pokyn lekárovi, ktorý PNK vypísal, aby túto PNK ukončil, pričom dôvodom na ukončenie takejto PNK zo strany posudkového lekára môžu byť dôvody osobitného zreteľa. Vyzerá to strašne, keď sa to povie, že dôvody osobitného zreteľa, len hroznejšie je ešte to, že nikde tieto dôvody osobitného zreteľa nie sú definované. A v praxi už som sa aj stretla so situáciou, že žena, ktorá bola 2 roky na PNK, pravidelne chodila na chemoterapiu, posudkový lekár, bez toho, aby skontroloval nejak dôvod, prečo táto žena, pacientka zostáva ďalej na PNK, prikázal obvodnému lekárovi pacientky, aby PNK ukončil.
Tento obvodný lekár ukončil penku pacientke dokonca 3 dní spätne a narobil pacientke obrovský problém, lebo tým pádom, že sa jej skončila penka spätne, musela nastúpiť do zamestnania, alebo keby nebola riešila túto situáciu so zamestnávateľom, vznikne tam áčko a môže byť prepustená z dôvodu porušenia pracovnej disciplíny. Takže na jednej strane áno, veľmi kvitujem ako sociálna poradkyňa, že dobre, odstránime fiktívne penky, v poriadku, nech do toho vstupuje aj posudkový lekár, nemám s tým absolútne žiadny problém, pretože naozaj musí tá kontrola nejakým spôsobom byť zabezpečená, ale ak má posudkový lekár ukončiť PN-ku z dôvodov osobitného zreteľa, tieto dôvody by mali byť niekde zadefinované a minimálne by si posudkový lekár mal veľmi dôsledne preveriť situáciu, stav zdravotný pacientov, z akého dôvodu zotrvávajú na PN-ke dlhšie ako tých 41 dní, rok alebo možno aj 2 roky. Našťastie podarilo sa nám toto vyriešiť, že potom sme sa skontaktovali aj s obvodnou lekárkou tejto pacientky, skontaktovali sme sa aj so zamestnávateľom a posudkový lekár uznal, že túto urobil prešľap vedla a opätovne bola obnovená PN-ka. Sila toho posudkového lekára sa ešte viac zdôrazňuje v budúcom roku, alebo bude viac zdôraznená v budúcom roku, pretože dokonca od 1.1.2026 posudkový lekár bude mať kompetenciu pri PN-kách, ktoré zanikli, ktoré boli skončené a na novo by mala vzniknúť nová PN-ka do 7 dní od skončenia tej predchádzajúcej PN-ky, tak tu sa vyžaduje súhlas posudkového lekára. Tuto vidím, že to už je tak trošku asi pritiahnuté za vlasy, pretože naozaj o tej PN-ke rozhoduje ošetrujúci lekár. On vidí, ako je zdravotný stav. Nevidím dôvod, prečo by v prípade, že PN-ka vznikne do 7 dní od ukončenia predchádzajúcej, tam bol treba súhlas nejakého posudkového lekára. Povedal som to tak škaredo, nejakého posudkového lekára, ale ten posudkový lekár naozaj veľa o tom zdravotnom stave nevie. Ono, napríklad ako sociálny poradca, vidím, že sa to bude obchádzať tak, že budú vznikať tie penky 8 dňom od ukončenia predchádzajúcej penky a takto sa vlastne človek vyhne tomu súhlasu zo strany posudkového lekára. Považujem to za nie celkom správnu právnu úpravu a hlavne nie je ešte úplne doľadená do takých detailov, aby sa to nedalo nejakým spôsobom obísť. Každý pacient, ktorý má onkologickú chorobu, má nárok aj na zdravotnícke pomôcky. Tieto zdravotnícke pomôcky na Slovensku sú definované v katalógu zdravotníckych pomôcok, kde je uvedené, akým spôsobom tieto zdravotnícke pomôcky, v akej výške ich hradí zdravotná poisťovňa, aký je doplatok pacienta pri predpísaní takejto zdravotníckej pomôcky. Najčastejšie zdravotnícke pomôcky napríklad pri ťažko mobilných pacientov sú napríklad elektrické polohovateľné postele, ktoré 2 roky dozadu boli bez doplatkov. Teraz vlastne je nový katalóg, kde sa doplatky na strane pacientov zvýšili pri predpise tejto elektrické polohovateľnej postele. Pri lôžkach, elektricky polohovateľných lôžkach je to okolo 150-180 eur, pri elektricky polohovateľných posteliach je to až 460 eur, čo predstavujem za mimoriadne vysokú finančnú záťaž pre pacienta, ktorý sa borí nielen s tými svojimi zdravotnými problémami a je v ťažkom psychickom rozpoložení, ale ešte vlastne musí aj takúto vysokou sumou prispieť na pomôcku, ktorú napríklad potrebuje, aby túto chorobu lepším spôsobom zvládol. Naši pacienti majú nárok aj na následnú liečbu, napríklad tá následná liečba spočíva či už v rehabilitácii. Tieto rehabilitácie sú hradené zo strany zdravotnej poisťovne, sú tam minimálne doplatky zo strany poistencov. Takisto majú nárok aj na kúpeľnú liečbu. Pri tejto kúpeľnej liečbe si naši poistenci, pacienti musia dávať len veľký pozor, aby táto kúpeľná liečba pri onkologickom ochorení bola podaná najneskôr do 24 mesiacov od ukončenia onkologickej liečby, s tým, že túto kúpeľnú liečbu schvaľuje zdravotná poisťovňa a potom pacient si vyberá kúpele podľa odporúčaní svojej zdravotnej poisťovne, ktoré mu vyhovujú a súčasne si s kúpeľným zariadením dohoduje aj nástup na túto kúpeľnú liečbu. Poďme ďalej. V prípade, že onkologický pacient sa dostane do stavu, že nie je schopný si zabezpečiť starostlivosť o seba sám, že nie je schopný zvládnuť bežné denné aktivity, tak vtedy vlastne mu môže pomôcť blízka osoba formou dlhodobého ošetrovania člena rodiny.
To dlhodobé ošetrovanie člena rodiny, to je veľmi podobný inštitút, ako je aj v Čechách. To znamená, že je presne stanovený okruh oprávnených osôb, ktoré túto dávku dlhodobé ošetrovné môžu čerpať. A súčasne je stanovený aj okruh pacientov, na ktoré môže byť táto dávka čerpaná. U nás vlastne tými oprávnenými osobami môžu byť osoby, ktoré sú zamestnanci alebo samostatne zárobkovo činné osoby, ktoré majú zaplatené nemocenské. Tam je podmienka, že zase musia byť platiteľmi nemocenského poistenia a nemôžu mať dlh na nemocenskom poistení. Pričom tieto oprávnené osoby musia byť príbuznými v priamom rade, alebo môžu to byť súrodenci alebo manžel, manželka tohoto pacienta. Tieto oprávnené osoby sa môžu postarať o onkologického pacienta, ktorý môže mať buď liečbu, ktorá pokračuje v aktívnej fáze liečby, alebo môžu sa starať aj o paliatívneho pacienta. To znamená, že kde už boli liečebné možnosti vyčerpané a pristupuje sa už len k paliatívnej starostlivosti. Tu dochádza potom k takému zásadnému rozdielu, že pri tej aktívnej liečbe sa možnosť čerpania dlhodobého ošetrovania viaže ešte aj na to, aby pacient bol minimálne 5 dní hospitalizovaný v nemocnici a v deň prepustenia si vyžadoval minimálne 30-dňovú dobu osobnej starostlivosti. Pri paliatívnom pacientovi, kde vlastne už boli tie možnosti liečby vyčerpané, už nie väzba na túto hospitalizáciu, tam môže dlhodobé ošetrovné čerpať tá oprávnená osoba podľa toho, kedy vznikne potreba takejto osobnej starostlivosti o pacienta. Ja som pozerala aj právnu úpravu v Čechách, ako to máte vy upravené. A veľmi ma potešilo, že máte širšie nastavený okruh oprávnených osôb, ako máme na Slovensku a trošku viac reflektujete na ten stav, aký je čo prináša dnešná doba, pretože my máme tvrdo zadefinovaný len manžel, manželka. Hoci dnešná doba je taká, že veľa ľudí žije ako druh a družka a naozaj si pomáhajú, starajú sa, častokrát sú to rodiny kompletné, ktoré majú aj niekoľko detí, ale u nás napríklad na Slovensku druh a družka túto možnosť čerpania dlhodobého ošetrovania nemá, pretože ten status druha družka nie je na Slovensku postavený na roveň manželov. To znamená, že napríklad ja ako sociálny pracovník sa častokrát stretávam s tým, že sú pacienti s príbuznými, ktorí žijú 15-20 rokov spolu, majú malé, veľké deti a v podstate, keď chcú čerpať túto dlhodobú odčerku, takže sa ich tak pýtam, že a nebolo by dobre už aj formálne dať do poriadku ten váš vzťah, pretože naozaj iným spôsobom sa k tejto dávke, tomu dlhodobému ošetrovnému nedostaneme, takže ja už niekedy som na oddelení ako sprostredkovateľ sobášov. Si robím niekedy zo seba také žartiky, že naozaj zažili sme už niekoľko sobášov na oddeleniach, bolo to veľmi emotívne, veľmi krásne a nakoniec sme dostali aj od pacienta a jeho už manžela veľké poďakovanie, že toľké roky sa chystali na tento úkon a nakoniec vlastne všetko bolo zrealizované v nemocnici. Ale to sú také príjemné situácie, ktoré zažívame popri našej práci. Takže tie problémy v praxi sú hlavne to, že vidím, že nemáme tam zadefinovaný taký široký okruh oprávnených osôb, ako máte napríklad aj v Čechách. Nereflektujeme na tú situáciu, ktorá je v spoločnosti, že naozaj veľa rodín žije len vo vzťahu druh a družka. Každý pacient, ktorý vlastne má onkologické ochorenie, je na PN-ke, čerpá nemocenského, tá doba podporná je na Slovensku 52 týždňov, ako som povedala predtým, ale keď sa končí táto podporná doba, tak potom vzniká tá otázka, a čo ďalej? Lebo vtedy sa pacient dostáva do situácie, že zastaví sa výplata nemocenského a pokiaľ napríklad samoživiteľ rodiny alebo nemá motivovaných príbuzných, ostáva bez akýchkoľvek finančných príspevkov a vlastne ohrozí sa jeho existencia. Vtedy je možnosť požiadať o invalidný dôchodok. Je to dávka, ktorú priznáva a vypláca sociálna poisťovňa, pričom tento invalidný dôchodok, aby vôbec mohol vzniknúť nárok, je viazaný na dve podmienky. Jednak pacient musí byť uznaný za invalidného, musí mať mieru poklesu schopnosti zárobkovej činnosti minimálne o 40%, teda 41% a viac. A súčasne, aby vôbec splnil podmienku, že mu bude vyplácaná dávka, invalidný dôchodok, tak musí mať odpracovanú potrebnú dobu dôchodkového poistenia, teda musí mať zaplatené potrebné roky dôchodkového poistenia v závislosti
podľa rokov, koľko získal ku dňu priznania invalidity. Napríklad ja som dáma vysoko nad 45 rokov, takže ja už musím mať minimálne zaplatených 15 rokov dôchodkového poistenia, aby mi vznikol nárok na invalidný dôchodok, ak by som bola teda uznaná za invalidnú. Čo sa týka priznávania invalidity, táto patrí do výlučnej kompetencie posudkových lekárov sociálnej poisťovne. Je to naozaj niečo špecifické, pričom tieto posudky dokonca nie sú ani preskúmateľné súdmi, takže tam je veľký problém aj napadnúť, že či správne a akým spôsobom posudzovali posudkári tieto posudky. Tu vidím tiež veľkú medzeru, že prečo to neexistuje nejaká inštitúcia alebo nejaký nadriadený orgán posudkových lekárov, ktorý by bol kompetentný preskúmať aj tento posudok. Pričom posudkári vychádzajú pri posudzovaní invalidity, teda pri tom stanovovaní poklesu zárobkovej schopnosti z prílohou číslo 4 zákona o sociálnom poistení. Táto príloha číslo 4 bola veľmi prekopaná a úplne novelizovaná od 1. augusta 2023, aj pozitívne, aj negatívne, lebo naozaj napríklad pri tých onkologických chorobách došlo k zvýšeniu miery invalidity, tak pridávajú sa nejaké percentá našim onkologickým pacientom. Ale napríklad veľmi nedokonale a nejasne bolo upravené, že čo sa považuje za onkologickú liečbu. Lebo máme ženy prsníkárky onkologické, ktoré napríklad sú v remisii a v prílohe sa hovorí, že sú bez akejkoľvek onkologickej liečby. A posudkový lekár sociálnej poisťovne za onkologickú liečbu nepovažuje adjuvantnú podpornú hormonálnu liečbu. A v tom sa dostávame do veľmi výrazných protikladných nejakých stanovisk so sociálnou poisťovňou a s jej posudkármi. Dokonca máme už aj podporné stanovisko od hlavného odborníka pre onkológiu, ktorý potvrdil, že adjuvantná podporná liečba je plne rovnocenná s ostatnou onkologickou liečbou a skutočne je niekedy jedinou a inou nemožnou liečbou pre tieto onkologické pacientky, preto nerozumie, že prečo napríklad posudkoví lekári túto liečbu nepovažujú za onkologickú a častokrát z tohoto dôvodu ani nepriznávajú invaliditu pacientkám. Takže ja ako právnik som si to zobrala trošičku tak pod patronát. Teraz mám viacero rozbehnutých súdnych konaní, už mám niekoľko konaní aj na Najvyššom súde a som veľmi zvedavá ako Najvyšší súd, ktorý je ako posledná inštancia oprávnený preskúmať tieto rozhodnutia sociálnej poisťovne a vôbec to, či táto hormonálna podporná liečba je rovnocennou liečbou s ostatnou onkologickou liečbou. Ja som veľmi zvedavá, aký bude výrok rozhodnutie tohoto Najvyššieho súdu, len vzhľadom na rýchlosť, ako rozhodujú slovenské súdy, tak obávam sa, že už ja sa dostanem do dôchodku a ani sa toho výsledku nejakým spôsobom nedozviem, alebo bude to veľmi neskoro. Bohužiaľ, taká je situácia u nás na Slovensku. Poďme ďalej. Invalidita a zamestnanie. Takže hovorili sme o posudkových lekároch, ktorí posudzujú tú pracovnú schopnosť žiadateľa o invalidný dôchodok. Posudkový lekár vo svojom posudku aj dá odporúčanie na pracovnú rekomendáciu, odporúča tam, aké zamestnania sú vhodné, nie sú vhodné pre žiadateľa o invalidný dôchodok. Toto definovanie zo strany posudkového lekára má naozaj len odporúčajúci charakter, nie je to záväzné. Osoba, ktorej je priznaný invalidný dôchodok, táto osoba môže popri poberaní invalidného dôchodku vykonávať aj svoju prácu. Toto bolo zavedené od roku 2004. To znamená, že poberateľ invalidného dôchodku nie je limitovaný a môže vykonávať ďalšiu prácu s tým, že ja vždy apelujem na všetkých našich onkologických pacientov, pozor, opatrne vždy s prihľadnutím na ten ich zdravotný stav, hlavne u žien, ktoré častokrát sa veľmi rýchlo chcú vrátiť do toho procesu pred diagnostikovaním onkologického ochorenia a častokrát si vedia viacej poškodiť, pretože tie nároky dnes na zamestnanca sú veľmi vysoké. Pokiaľ zamestnanec nedokáže vykonávať pre svoj nepriaznivý, dlhodobo nepriaznivý zdravotný stav svoju doterajšiu prácu, ktorú má definovanú vo svojej pracovnej náplni a v pracovnej zmluve, tak môže požiadať lekára, najčastejšie sa žiada obvodný lekár alebo pracovný lekár, ak by veľký zamestnávateľ a takéhoto pracovného lekára má, môže požiadať o lekársky posudok,
kde v lekárskom posudku lekár definuje, či zamestnanec je spôsobilý, alebo či už nie je spôsobilý vykonávať svoju doterajšiu prácu, a to či dočasne alebo dlhodobo. Pokiaľ zamestnanec má takýto lekársky posudok o tom, že či už dočasne alebo dlhodobo je neschopný vykonávať svoju doterajšiu prácu, môže požiadať svojho zamestnávateľa o preradenie na inú vhodnú prácu. Na základe tejto žiadosti o preradenie na inú vhodnú prácu je zamestnávateľ povinný spravidla tých 15 dní ponúknuť zamestnancovi inú vhodnú prácu. Ak zamestnanec takúto inú vhodnú prácu pre svojho zamestnanca nemá, alebo zamestnanec ho odmietne, tú inú vhodnú prácu odmietne, vtedy pre zamestnávateľa sa tento zamestnávateľ stáva nadbytočným zo zdravotných dôvodov a dochádza ku skončeniu pracovného pomeru z dôvodu nadbytočnosti pre zdravotné dôvody, kedy zamestnancovi ostane zachovaný nárok na odstupné. Odstupné sa vypláca 1 až 5 mesiacov podľa počtu odpracovaných rokov. A v prípade, že má takýto zamestnanec priznaný invalidný dôchodok viac ako 70%, s viac ako 70% mierou invalidity, tak tento zamestnanec má nárok aj na odchodné. Tuto napríklad trošičku, keď som pozerala aj do Českého zákonníka práce, tak som videla, že máme tam také jemné detaily, lebo zistila som, neviem, či som dobre pozerala, ale predpokladám, že áno, že u vás v podstate nárok na odstupné vzniká len vtedy, ak vzniká tá pracovná neschopnosť z dôvodu pracovného úrazu alebo z dôvodu choroby z povolania, prípadne ak je zamestnanec ohrozený takouto chorobou z povolania. My máme v tomto smere trošičku takú benevolentnejšiu právnu úpravu a prebrali sme ju ešte spred roka 2011. Poďme ďalej. Dávka v nezamestnanosti. Takýto zamestnanec, ktorý napríklad skončil pracovný pomer z dôvodu toho nepriaznivého zdravotného stavu a nemá priznaný invalidný dôchodok s mierou invalidity viac ako 70%, môže požiadať o evidenciu na úrade práce, o evidenciu v nezamestnanosti na úrade práce, s tým, že takáto osoba, ktorá je evidovaná na úrade práce a zaevidovala sa najneskôr do 7 dní od skončenia pracovného pomeru, má nárok aj na dávku v nezamestnanosti. Táto dávka v nezamestnanosti momentálne vzhľadom na prijaté konsolidačné balíky prechádza veľkými zmenami. Doteraz takáto osoba, ktorá bola evidovaná v evidencii nezamestnaných na úrade práce, poberala pol roka dávku nezamestnanosti vo výške 60% z denného vymeriavacieho základu. Od 1.1.2026 sa táto dávka už začína skracovať s tým, že je to rozdelené, že táto dávka sa bude vyplácať, počkajte, aby som sa nepomýlila, táto dávka sa bude vyplácať prvé 3 mesiace vo výške 50% z denného vymeriavacieho základu, 4. mesiac vo výške 40% vo výške vymeriavacieho základu a ďalšie 2 mesiace, 5. a 6. mesiac vo výške 30 a 20%. V podstate v rámci týchto konsolidačných opatrení, ktoré prijala Slovenská republika, bolo prijaté aj veľmi prísne kritérium na to, aby si osoba evidovaná na úrade práce udržala túto dávku. A to je zásada peniaze za prácu. To znamená, že úradu práce sa posilnili kompetencie a aktívne vyhľadáva prácu pre uchádzačov, ktorých eviduje vo svojej evidencii, s tým, že pokiaľ uchádzač o zamestnanie túto prácu odmietne a z hľadiska vlastne jeho zdravotného stavu ide o vhodnú prácu pre túto osobu, tak prichádza vlastne o dávku, o túto podporu v nezamestnanosti, sa mu zastavuje a vyraďuje sa z evidencie. Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny na Slovensku poskytuje okrem tejto dávky podpora v nezamestnanosti, poskytuje ešte aj iné možnosti finančnej pomoci pre osoby, ktoré sú vedené na úrade práce, a to môže byť jednak dávka hmotnej núdzi, môže to byť aktivačný príspevok, môže to byť ochranný príspevok, môže to byť príspevok na bývanie. Tých príspevkov je viacero, ale nevýhoda týchto príspevkov je, že vždy sa skúma príjem rodiny, v ktorej žije tento žiadateľ o takúto dávku. V
pričom tento príjem rodiny sa považuje alebo skúma sa príjem za predchádzajúci kalendárny rok, kedy napríklad ten pacient, tá osoba ešte nemusela byť v takej nepriaznivej finančnej situácii a tento príjem nemôže presiahnuť životné minimum. Vždy je na tieto dávky z úradu práce väzba na životné minimum, ktoré vyhlasuje vláda svojim nariadením. Čo sa týka iných možností sociálnej pomoci, tak na Slovensku bol prijatý zákon od 1.9.2025, bol prijatý nový zákon o integrovanej posudkovej činnosti. V podstate ten princíp je veľmi dobrý, že sa zjednocuje posudková činnosť, pretože doteraz pacient, ktorý žiadal napríklad opatrovateľskú službu alebo umiestnenie zariadení sociálnych služieb, tak žiadal o odkázanosť na obecnom úrade, mestskom úrade alebo prípadne, keď išlo špecializované zariadenie, žiadal na vyššom územnom celku, v samosprávnom kraji. Alebo napríklad potom, keď žiadal o finančné príspevky a pomoc úradu práce, to sú kompenzačné príspevky alebo preukaz osoby s ťažkým zdravotným postihnutím, prípadne keď žiadal o parkovací preukaz. Toto zase išiel so samostatnými papiermi a s ďalšou žiadosťou na iný úrad, na úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Od toho 1.9.2025 sa táto posudková činnosť zjednocuje. Všetky kompetencie, či už pre oblasť sociálnu alebo aj tú kompenzačnú, prešli na úrady práce, sociálnych vecí a rodiny, čo si myslím, že ako myšlienka je veľmi dobrá, ale zase budem trošičku kritickejšia, nie je to dotiahnuté úplne do konca, pretože na jednej strane akože boli stanovené lehoty, že úrad bezodkladne rozhodne o žiadosti. Bezodkladne z právneho hľadiska znamená, keď odpadnú dôvody, ktoré bránia takémuto rozhodnutiu. Pre úrady práce aktuálne je to úplne nová agenda s tým, že nie sú ani dostatočne personálne posilnení, takže z toho bezodkladného nemáme nič, pretože nemáme posudkových lekárov. A keďže ten termín bezodkladne nie je možné splniť, tak do zákona bola zavedená ešte doložka alebo do 60 dní rozhodnú, alebo v mimoriadne obťažných prípadoch rozhodnú s predĺžením lehoty o ďalších 60 dní. Toto považujem za nie veľmi šťastné riešenie, pretože tí ľudia, ktorí žiadajú o posúdenie odkázanosti, či už pre účely sociálnej pomoci, alebo kompenzačné príspevky, alebo kompenzácie zo strany úradu, sú naozaj osoby, ktoré potrebujú mať čo najskôr rozhodnuté v tejto veci, pretože ak aj ja by som napríklad bola na dlhodobej očerke s mojím príbuzným, ktorá trvá minimálne 30, maximálne 90 dní a žiadala by som na túto osobu integrovanú posudkovú činnosť, aby som mohla požiadať potom ďalej o opatrovateľský príspevok, tak po tých 90 dňoch v podstate ja zostávam ako osoba, ktorá sa stará o svojho blízkeho príbuzného, ale bez akéhokoľvek príjmu a v podstate neviem, akú dobu budem ešte čakať na to rozhodnutie z úradu práce, pretože tá lehota je neskutočne dlhá, dokonca dnes robia úrady práce aj tak, že prerušia konanie, pretože nemajú tých posudkových lekárov a toto prerušené konanie, táto doba sa nepočíta do plynutia lehot. Takže takýmto zákonným spôsobom sa nezákonne obchádzajú lehoty, ktoré sú uvedené v zákone. Už sa uvažuje o novele tohoto zákona, ale to je všetko len štádiu ešte takých predprípravných rokovaní, takže uvidíme, či sa posunieme niekam ďalej a či sa vidie viac ústretí našim pacientom. Takže úrad práce rozhoduje teraz takto kompletne jedným posudkom, kde zváži všetky odporúčané možnosti alebo možnosti, ktoré odporúča onkologickým pacientom v oblasti sociálnej starostlivosti, to je napríklad odkázanosť na terénnu opatrovateľskú službu alebo celoročné ubytovanie v nejakom zariadení sociálnych služieb, ale súčasne aj náhodnotí túto posudzovanú osobu, aké nároky má na kompenzácie, ktoré poskytuje zase úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Na základe tohoto integrovaného posudkového posudku sa potom žiadateľ obracia buď na úrady obce, ktoré rozhodujú a pridelia mu napríklad tú obecnú opatrovateľku alebo zaradia na čakaciu listinu do nejakého zariadenia sociálnych služieb, alebo potom sa obráti na príslušný úrad práce, sociálnej veci a rodiny a žiada konkrétnu kompenzáciu, na ktorú mu vzniká nárok podľa tohoto integrovaného posudku. Okrem tejto sociálnej pomoci zo strany obcí a ako som hovorila, a úradu práce ešte môžu byť aj ďalšie finančné pomoci
podľa všeobecne záväzných nariadení, ktoré si prijímajú jednotlivé obce a mesta, ale vždy v závislosti od ich finančnej situácie. Tu môžu obce a mesta poskytovať napríklad nejaké jednorazové finančné príspevky v prípade nejakých živelných pohrôm alebo v prípade nepriaznivého zdravotného stavu, ktorý ohrozuje život pacienta. Takisto v podstate môžu tieto všeobecne záväzné nariadenia priznávať aj pomocou prepravnej služby alebo nejakých iných sociálnych dávok zo strany obce, ale každá obec naozaj si to upravuje samostatne, vždy v závislosti od toho, aké finančné prostriedky má k dispozícii a čo môže použiť v prospech onkologických pacientov. Okrem toho, naši onkologickí pacienti môžu požiadať o pomoc aj nadácie. Jednou z takých nadácií je Liga proti rakovine, to kolegynka potom povie trošičku viacej o formách pomoci pre našich onkologických pacientov, alebo napríklad ďalšou nadáciou je aj nadácia SPP, Slovenského plynárenského priemyslu, ktorá pomáha onkologickým pacientom, ktorí žijú v rodine s nezaopatrenými deťmi, takisto im poskytujú finančné príspevky. Momentálne napríklad tieto nadácie, napríklad Liga proti rakovine, ktoré poskytuje finančný príspevok, sa používa na preklenutie tých najhorších finančných stavov u pacientov. Napríklad pokiaľ riešim vo svojej praxi osobu bez domova, ktorá nemá žiadny príjem, napríklad nemá ani občiansky preukaz a treba zaplatiť správne poplatky za to, aby bol vydaný občiansky preukaz, alebo pokiaľ žiadame na túto osobu, aby sa odložila, aby nemala staré dlhy a žiadame osobný bankrot a treba tam zaplatiť zase ďalšie súdne poplatky, tak napríklad takýchto situácií pri takýchto osobách, ktoré nemajú žiadny príjem, sú naozaj veľmi dobré tieto nadácie, ktoré dokážu pomôcť. Trošku by som si dovolila povedať, že trošku tieto nadácie nahrádzajú aj to, čo by mal robiť štát. Malo by to byť skôr pomáhané zo strany štátu ako zo strany nadácií. Čo je sociálny systém a onkologický pacient? Už som tu naznačovala, že máme rozsiahlu právnu úpravu, x predpisov, ale tá právna úprava nie vždy je jednoznačná, častokrát aj zmätočná. Ja napríklad vidím, že zdravotná starostlivosť. Častokrát napríklad upravujú sa právne predpisy ad hoc vždy podľa potreby, keď nejaká akutná situácia vznikne, čo nie je celkom systémové riešenie. Takže máme naozaj v porovnaní, keď som počúvala kolegynku predo mňou, tak som si tak povzdychla, že Pane Bože, kedy sa my dostaneme na tento level, ale ja verím, že možno pomalšie, ale určite sa tam raz dostaneme, takže máme sa čo učiť aj od okolitých štátov, hlavne čo sa týka takej tej jednoznačnosti a úpravy v oblasti sociálnej pomoci. Najväčší problém, ktorým vidím u nás, je absencia nejakej strešnej organizácie, ktorá by poskytovala našim pacientom informácie o všetkých možnostiach, dostupných možnostiach sociálnej pomoci, finančnej pomoci, ktorú majú. Naozaj títo naši pacienti sú odkázaní len na, buď si vyhľadávajú na internete, alebo sa rozprávajú na chodbe, alebo potom napríklad sú odkázaní na pomoc zo strany sociálneho pracovníka, ktorý v niektorých nemocniciach je, v niektorých nie je. Zatiaľ nemáme zakotvené, že musí byť takýto sociálny pracovník v každej nemocnici, takže pokiaľ je to možné, naozaj ako sociálni pracovníci snažíme sa obchádzať týchto našich pacientov, snažíme sa ich informovať, pomáhame im vyplňať tie tlačivá, ktoré sú dosť náročné, je ich neskutočný počet preto, aby si niečo vybavili a hlavne tak ich trošku motivujeme a skúšame im tak vytvoriť také bezpečnejšie sociálne prostredie po skončení hospitalizácie, aby dokázali lepšie zvládnuť svoju situáciu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. A ja by som teda možno iba doplnila, že práve kvôli tomu, že naozaj, ako spomínala kolegyňa, je to veľmi náročné, aby sa vlastne vedel onkologický pacient vyznať v spleti všetkých možností, ktoré teda má v rámci sociálneho a sociálno-zdravotnej starostlivosti. Tak v Lige proti rakovine máme onkoporadňu, ktoré je vlastne také bezplatné číslo. Neviem, či vidíte, teda aktuálne som sa snažila vám zobraziť stránku Ligy proti rakovine, ktorá je teda www.lpr.sk a máme tu teda onkoporadňu, ktorú takto vlastne vám aj ukazujem v priebehu, že teraz ako sme aj vlastne pripojení
tak v tomto čase si vie každý pozrieť, kedy je k dispozícii, aký odborník. Máme tu teda samozrejme okrem sociálnych poradcov aj lekárov, psychológov, ale teraz môžete vidieť, že dnes to vlastne medzi 15. a 17. na tomto bezplatnom našom čísle bola teda aj sociálna poradkyňa. Každý deň je vlastne takto k dispozícii vždy nejaký sociálny poradca. A môže si to vlastne každý pozrieť, rozpis týchto služieb cez našu stránku, cez takýto týždenný rozpis. Fungujeme vlastne aj víkendy, aj sviatky, jednoducho každý deň sme k dispozícii. Okrem toho máme vlastne nepretržitú mailovú adresu, na ktorú nás vlastne môžu kontaktovať onkologickí pacienti práve teda keď majú akékoľvek otázky týkajúce sa práve sociálneho zabezpečenia a naozaj veľmi individuálne sa teda im venujeme a snažíme sa ich práve nasmerovať a teda ako kolegyňa povedala mnohokrát aj teda spolu s nimi vyplňať rôzne tlačivá a teda vôbec sa vyznať v tej spleti tých všetkých možností, ktoré majú. A máme tu vlastne aj na našej stránke samostatnú sekciu sociálneho zabezpečenia, kde sa snažíme vlastne dávať všetky informácie takou laickou formou, že keď napríklad, ako teda sme hovorili k invalidite, že človek sa rozhodne si vôbec vybavovať invalidný dôchodok, tak má tu vlastne spísané všetky možnosti, ktoré teda je potrebné, aby vedel predtým, keď si ide dôchodok vybavovať, čiže napríklad kedy je osoba invalidná, sú tu vlastne riadne postupy, o ktorých aj hovorila kolegyňa, ako si teda aj môže vyrátať predbežnú výšku invalidného dôchodku. Je tu teda hlavne celý postup s konkrétnymi aj tlačivami, ktoré si je teda možné stiahnuť. Čiže sú tu také praktické informácie a máme teda aj celú škálu edukačných brožúrok, ktoré dodávame do nemocníc, aj teda jednotlivo ich posielame bezplatne a pacientom môže si ich kdokoľvek objednať aj z našej stránky. Ja teda len pre prehľad, toto sú vlastne všetky naše edukačné materiály a taký teda najdôležitejší k tejto téme sociálnej máme takúto publikáciu, nazývame ju teda Sprievodca onkologického pacienta, ako sa nestratiť v systéme sociálnej a zdravotnej starostlivosti, ktoré teda, ak sa to podarí načítať, aj teda budete ju môcť vidieť. Je to vlastne taký edukačný materiál, ktorý sa naozaj snažíme distribuovať, ako som teda spomínala, hlavne cez nemocnice, aby sa dostal k pacientovi čo najskôr, lebo je ideálne, keď vlastne pacient už od začiatku, ako je diagnostikovaný, vie, aké má tie práva, možnosti a máme aj teda projekt sprievodcov, to sú jednotliví ľudia, ktorí priamo chodia k lôžkam pacientom, ale aj k ambulantným pacientom, napríklad na ambulantnú chemoterapiu, kde teda pacienti denne prichádzajú, ktorý sa aj priamo s pacientom rozpráva a vie teda zmapovať jeho potreby, vie mu aj hlavne ponúknuť možnosti bezplatnej pomoci, ktoré poskytuje Liga proti rakovine, nakoľko máme teda množstvo projektov. Len teda možno pre obraz máme napríklad jednorazový finančný príspevok, ktorý poskytujeme rodinám, kde je diagnostikované onkologické ochorenie. Ak je príjem v rodine, čistý príjem v rodine do 1 000 eur mesačne, tak vieme vlastne takejto rodinke pomôcť priamou finančnou sumou od 300 do 500 eur. Máme napríklad projekt bezplatných parochní, čiže ak je onkologická pacientka, teda väčšinou sa jedná o ženy, tak síce máme chabý príspevok zo štátu, kde si môže požiadať o zdravotníckú pomôcku pacientka, ale tento príspevok je necelých 30 eur a taká parochňa teda nie je vôbec lacný špás, takže práve preto poskytujeme v Lige proti rakovine takúto parochňu bezplatne, čiže môžu si ju vlastne priamo u nás zabezpečiť, čo sa možno zdá, že je taká banalita a nesúvisí možno priamo so sociálnym zabezpečením, ale asi mi dáte za pravdu, že naozaj to pomôže, keď pacientka nemusí platiť 500 až 1000 eurový výdavok na parochňu. Takže tuto len tak v krátkosti, lebo vidím, že sme asi vyčerpali čas, aj sme ho troška natiahli, tak sa ospravedlňujeme. Takže všetky naše vlastne možnosti pomoci máme aj zhrnuté v takých tiež materiáloch, ktoré rozdávame pacientom a snažíme sa vlastne byť teda k dispozícii s akýmikoľvek otázkami. Máme aj možnosť napríklad ubytovania, keď niektorí pacienti vlastne dochádzajú za liečbou a nemôžu byť priamo teda v nemocnici hospitalizovaní, takisto vieme ubytovať príbuzných.
Takže celkovo sa teda naša činnosť venuje najmä veciam, ktoré sme zachytili z praxe, problémom, ktorými sa teda pacienti potlkajú a možno teda na záver veta, že sme teda občianske združenie, ktoré je financované z dobrovoľných finančných príspevkov, kde Narcisov je asi taký najznámejší a nemáme teda žiadne príspevky zo štátu. Chceme vám veľmi pekne poďakovať za pozornosť a že sme vám mohli priblížiť teda našu situáciu, čo sa týka sociálneho zabezpečenia na Slovensku a teda veríme, že na záver troška pozitívne, že malými kročikmi, aj keď sa to možno nezdalo z tých všetkých negatív, ktoré sme spomínali, sa to posúva aj na Slovensku a teda naozaj, keď máme porovnať možno nejaké časové obdobie, keďže Liga proti rakovine je tu 35 rokov, tak môžeme zhodnotiť, že sa to posúva k lepšiemu.